Hľadáte dokonalý únik z mesta, no pritom naskok od Bratislavy? Realitná kancelária Butterfly Reality vám exkluzívne ponúka tento moderne riešený, jednopodlažný rodinný dom v pokojnej časti Malinova. Srdcom domu je presvetlená obývacia izba, ktorú od modernej kuchyne delí dizajnová stena s krbom. Dom ponúka 4 samostatné izby, komfortnú kúpeľňu a bonus v podobe obytného podkrovia, ideálneho pre váš relax či prácu. Váš nový domov obklopuje nádherná okrasná záhrada. Dominantou je bazén so slanou vodou a priestranná terasa so sklenenou stenou, ktorú môžete kedykoľvek otvoriť a prepojiť tak interiér s prírodou. Príďte si vychutnať atmosféru tohto výnimočného bývania osobne, kontaktujte nás v Butterfly Reality a dohodnite si obhliadku ešte dnes.